If it went to UK, would have had an AK-47 with 100 rounds. Red carpet on my trackie and Air Max. They want a boy with a London style. We ain't got generational wealth, got a couple of mil for my unborn child. If I pay man £100,000, I can get man bum right in front of a crowd. That's GBP. The price go up if it's USD. Better watch your words. Tak čo toto máme? Došli nám nejaké to diely na naše projekty, nielen na F30, ale aj na iné auta, takže poďme si to rozbaliť a pozrieť sa, čo nám neskôr Ježiško donesol. Keďže máme viacero projektov momentálne, tak neviem čo kde je. Tu nám prišiel pravdepodobne gombík na zadné hmlovky. Keďže americké verzie BMWčiek a celkovo aut nemajú zadné hmlovky, tak sa musí vymeniť tento gombík za európsku verziu. Next. Toto by mali byť svetla zadné. Musia byť oranžové, nie červené ako v Amerike. Tak. Next up is keďže sa nám tento blatník podarilo zohnať vo farbe auta a podľa opisu predajcu mal by byť v top stave, tak musíme byť opatrní, že ho poškodíme. Aj keď musíme ešte posúdiť, či nás neoklamali náhodou, lebo aj to sa môže stať. Vyzerá byť bez hrdze, bez škrabancov, nejaké jemné, ináč vyzerá byť veľmi dobrý. Ďalšie tu máme pravdepodobne dvere. Aj dvere by mali byť vo farbe, takže by som tiež bol rád, keby sme to nemuseli lakovať. Celé dvere zvnútra budeme museli prehodiť. Ináč vyzerajú byť v dobrom stave. Ešte sa predleštia. Vyzerá, že majú aj nejakú foliu na okne, ale to nevadí, to dáme dole. A toto už by mali byť všetko veci na ostatné auta. Na zákazníkovú E93, čo máme? Chladiče, narazník. A tam by malo byť ešte niečo na iné auto, ale môžeme to skontrolovať. To je na iné auto. Na toto nám to netreba. Taktiež nám došli aj blatník a narazník, lenže bohužiaľ tie musíme dať lakovať. Minule sme prišli na to, že predná tyčka riadenia KO, rameno napraví banán, predné rameno tiež neobstálo a odtedy sa nám podarilo v zásade všetko vymeniť. Na strmení stačilo vymeniť horné uloženie plus prachovku. Tlmič aj s pružinou ostal, ten bol OK. Tyčka riadenia vymenená, spodné rameno vymenené. Jednu vec, čo sme si ale všimli, tieto kolesa som mal z iného auta a keďže tie staré kolesa boli poškodené, tak som použil tieto. Ale na jednu vec, čo sme prišli pri výmene kolies, je, že jedna šruba je ulomená a ostala vo vnútri, takže máme teraz koleso na 4 šrubách, budeme to musieť dať komu, nech to vyvrtá alebo vybere nejakým spôsobom. Tak jak som spomínal, zadné rameno vymenené, koleso už je rovné. Vymenili sme zadné svetla, lebo ako som spomínal, musia byť oranžové. Blatník sme nahodili len preto, aby sme videli, jak to sedí pred lakovaním, aby sme videli, že všetko je OK. Môže sa stať, že sa dá nalakovať a potom náhodou nesedí, alebo nelicuje, alebo niečo. Takže sme to len tak na hrubo nahodili. A v zásade už len čakáme na svetlá, aby prišli, ktoré by dúfajme, že mali prísť dnes. Jedno svetlo bolo dobré, neviem, že kde je, ale keďže som zohnal za veľmi dobrú cenu obidve naraz, tak som kúpil obidve. Uvidíme, dúfajme, že to nehuľutujeme. Auto je pojazdné, ako bolo aj v predošlom videu, ale minimálne už ide rovno. Definitívne bude trebalo spraviť geometriu, keď sa auto dokončí
Asi auto vyparkujeme, posunieme ho dozadu, aby sme mohli dať dole dvere. Zhodíme dvere, rozoberieme dvere, že by sa prehodili všetky dobré diely na tie nové dvere, čo dnes prišli. Keď prídu svetla, nahodíme svetla. Blatník s narazníkom sa dnes pošlú do lakovne. A to je taký plán na blízku budúcnosť. Čo to tu máme, Slavo? Čo to donesol kuriér? Svetla na motor. Odbalíme si to. Wow. A dostali sme gratis aj shopping haul. Hej, haul, ideme. Shopping haul máme dnes. Sukňu. Ďalšiu sukňu. Keby si chcel aj rifle. Fungalové rifle. Teplaky. 2 ďalšie rifle. 3 rifle. Punčovi. Normálne, ty vole, zimustá bunda. Dick. A nie zlá. To už som videl hociak zabalený balík, ale toto je first aj pre mňa. Toto je first one. To je toho extrémne. A tu ešte dá krabičky. To ešte aj svetla sú v oblečení, no mňa Ako, fú. Normálne on to zaviazal. On to zauzlil. Toto keď príde poškodené, keby toto prišlo poškodené, tak on by si povedal, Ako, takto, hej. Prišli svetla na Bavorak, zabalené v krabici od gitary, vypchaté oblečením rôzneho druhu. Tam je krabica od neviem čoho. Manuál na zvaračku helmu. Potom tu sú rolky z... Ja neviem, z čoho to je. Ešte ďalšie oblečenie. A ešte to je vo folii. A ešte to je pouzlené tam. Hej, tam. 3 days later. Super, že som ich zohnal svetla so všetkými jednotkami, so všetkým. A jak som hovoril, za veľmi dobrú cenu boli. A hlavne aj ešte pridaná hodnota oblečenia bola tiež super. Ja som fakt myslel, keď som začal rozbávať, že reálne tam ani svetla nebudú. Vyberal a niet konca. Normálne som začal si myslieť, že má s prepočením o Poďme túto, lebo to je... takom to chvíle sa nikde nedostaneme. To je čo sa nám podarilo po pol hodine? Po hodine Abo aj viac. sa nám podarilo rozobrať dvere, lebo celú kablovačku musíme prehodiť zo starých dverí na nové. V zásade všetko musíme prehodiť z dverí. Pereš? No, ale podaril sa husársky kúsok, ne? No, podarilo sa nám tie dvere aspoň nahodiť, uvidíme, či sa nám podarí tú kablovačku prehodiť, či nie. Všetko pošteľovať, dvere, blatníky, nahodiť svetla. A dúfajme, že aspoň tak, kde sa dneska pohneme. Great success. Tu máme, dvere máme v kope, relatívne. No, tak, cca. Zamontujeme späťak. Okno ide, to je úspech. Okno ide a tiež má foliu. Každopádne čo teraz? Už len všetky káble, Harman Kardon nahodíme a tapacier. Kardon Harman. Ešte okno vyskúšaj.
to okno sme skúšali. Hej. Čo,